Ahoj všetci, máme tu Halloween a viete čo to znamená? Že Hailey už rok nevydala žiadne video. Áno, takže pre tých, ktorí si ma po takej dlhej dobe už nepamätajú, tak ja som Hailey. A toto vlastne nebude žiadne také klasické halloweenské video. Ale po roku som si konečne našla pre vás trošku času, aby som niečo natočila. Takže si s vami len tak trošku pokecam o tom, čo sa udialo za ten rok, čo som nenatáčala. Ale mám super cool halloweensky klobúk, takže sa to ráta ako halloweenské video však. Keďže vážne nemám veľa času, tak idem radšej rovno k veci. Hneď ako som minulý rok dokončila vysokú školu, tak som si kúpila zrkadlovku, pretože som si myslela, že budem mať trošku viacej času na natáčanie a chcela som, aby moje videá boli konečne kvalitnejšie. Mimochodom teraz s ňou natáčam a vôbec ju neviem nastavovať ani nič, takže sa ospravedlňujem, keby bol rozostrený obraz alebo zvuk alebo tak. Nemala som čas preštudovať si všetky tie veci, ktoré sa na zrkadlovke dajú nastaviť. Sorry. No dobre, takže foťak na natáčanie by som už mala. Teraz mi stačilo už iba nájsť si čas na to, aby som nejaké videá natočila. A to bol ten problém. Hneď po škole som si našla robotu, o ktorej som si myslela, že vďaka pracovnej dobe, ktorú tam budem mať, budem stíhať popri tom natáčať aj videá. No to som ešte netušila, ako veľmi sa mýlim. V robote mám síce smeny urobené, takže niektoré dni mám voľno, ale tie voľné dni som väčšinou využívala na tréningy, buď na tyči, na kruhu, na šále, alebo som dospávala tie dni, ktoré som chodila do roboty a nestihla som sa vyspať. Väčšinou mi pracovná doba v robote končila o 21:30 a kým som sa vlakom dostala domov, bolo 23:15. Jej! A keď som robila aj na ďalší deň, trebalo mi vstávať o 5:30 ráno. A keď takto človek robí niekoľko dní za sebou a potom príde nejaký voľný deň, hádajte čo? Pol dňa som prespala, aby som dohnala ten spánok, ktorý mi chýbal. A po obede už prišla domov mamka a súrodenci a to už trebalo zametať, zmývať, umývať riad, vonku ísť vykúpať strom, nanosiť drevo a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. To poznáte tí, ktorí bývate na dome. A keď som si náhodou vyhradila nejaký deň v týždni, že tento deň určite budem natáčať video, tak hádajte čo? Ako naschvál mi v ten deň vždy do toho niečo prišlo. Buď nejaká kolegyňa ochorela a ja som musela ísť do práce, alebo sme mali poradu, alebo ma zavolali na nejaký pohovor, alebo mal prísť murár nám urobiť dlažbu, alebo proste stále sa niečo muselo pokaziť. No a musím sa priznať, že v niektoré dni som jednoducho na natáčanie nemala náladu. Keď je človek unavený a vyčerpaný a nahnevaný, tak aj tak z toho videa by nešla žiadna pozitívna energia a to ja robiť nechcem. Ja chcem na videách vždy pôsobiť iba šťastne, lebo keď mám na videu ja dobrú náladu, tak určite ju budete mať aj vy, keď si ho pozriete. Tak to funguje. No a tak som si povedala, že si od natáčania dám chvíľku pauzu, aby som sa mohla venovať práci, tréningom, rodine a takýmto veciam. A chcela som si popri tom našetriť na nový notebook, aby strihanie videí už pre mňa nebolo také trápenie. Ale to sa mi nepodarilo. OK, teraz som si uvedomila, že toto video budem strihať asi tak 2 týždne a neviem, či sa mi ho podarí vydať do Halloweenu. Takže keď toto pozeráte dávno po Halloweene, tak sorry. Ahoj. Priznám sa, že na začiatku tohto videa som sa vám chcela ospravedlniť, že tak dlho nevychádzali žiadne videá. Ale potom som si uvedomila, že ja sa vlastne ospravedlňovať nechcem. Nie je to moja vina, že ja som si niečo naplánovala a ten plán mi jednoducho absolútne ani trošku nevyšiel. Za čo by som sa vám ale vážne chcela ospravedlniť je, že som trošku nezvládla ten tlak z vašej strany. Denne mi prišlo na stránku tak okolo 20 správ, že kedy bude ďalšie video, plus ste za mnou chodili do roboty a tiež ste sa pýtali, kedy bude ďalšie video. A ja som na túto otázku jednoducho nemala odpoveď a bolo to fakt ťažké. A aj keď som mala tieto otázky už fakt dosť, tak vždy som sa vám snažila odpovedať čo najmilšie. Avšak na Facebooku toho bolo na mňa už moc a tak som prestala reagovať na všetky vaše správy a vôbec nikomu som neodpisovala. A nepridávala som žiadne príspevky ani nič, to ma veľmi mrzí, že som to takto riešila. Ale rozhodla som sa, že všetky predchádzajúce správy zo stránky jednoducho vymážem, lebo už ich tam je cez 1000. A nechám si to tam pekne prázdne, takže keď mi niekto napíše, budem môcť na to reagovať. Budem sa teda snažiť odpísať na všetky správy, okrem tých, kde bude napísaná otázka, kedy bude ďalšie video. A okrem tých reťazových, ktoré mi tam neustále posielate a na ktoré nikdy neodpisujem. Hej, a ešte by som veľmi chcela poďakovať všetkým, ktorí
ktorí ma neopustili a ktorí stáli za mnou aj celý ten rok, čo som nenatáčala. Bolo to úžasné, že ste mi posielali obrázky a chodili ste za mnou do práce a nosili ste darčeky a chceli ste sa so mnou fotiť a chceli ste, aby som sa vám podpísala. Bolo to jednoducho krásne od vás. Aj keď dosť často som sa cítila strašne previnile za to, že vy ste ku mne takí milí a ja nemám pre vás čas natočiť video. Ale vedelo mi to krásne zlepšiť deň, keď za mnou niekto prišiel do roboty a doniesol mi napríklad toto. SpongeBob. Tých darčekov a obrázkov mám samozrejme oveľa viac. Pravdu povedať plnú skriňu. Takže vám všetkým za to veľmi pekne ďakujem. Ja viem, že nie je ľahké odpustiť mi, že som sa vám rok nevenovala, ale hádam ma aspoň trošku chápete a ja chápem tých, ktorí už dávno zrušili odber. O to viac si ale cením tých, ktorí pri mne zostali, verili mi a podporovali ma. Chcela by som vám ale povedať, že zatiaľ vám žiadne pravidelné natáčanie videí sľúbiť neviem. Viem vám ale sľúbiť, že sa o to budem snažiť. Pretože vy ste síce boli smutní, pretože neboli žiadne videá, ale ja som bola oveľa smutnejšia preto, že ich pre vás nemôžem točiť. Natáčanie videí ma však stále veľmi baví a nehodlám s tým tak skoro skončiť, nebojte sa. Takže držte palce. Dobre, to by už malo byť približne všetko, čo som vám chcela povedať a vysvetliť. Len dúfam, že som na nič nezabudla. Budem rada, ak mi do komentárov napíšete, o čom by ste chceli vidieť ďalšie video. Ale ja osobne mám chuť na ďalšie video recept. Čo poviete? Môže byť? Hej, a skoro som zabudla. Včera som si založila Instagram. To mi ale trvalo, čo? Link nájdete v popise pod videom spolu s odkazom na moju facebookovú stránku. Tak a to je k tomuto videu už vážne všetko, takže majte sa krásne, držte mi palce a hlavne užite si Halloween. Ahoj! Wee!